Pozdravím všetkých jadre pozitívnych a Motostore pozitívnych. Na prvý pohľad tu máme 4 identické motorky, ale nie sú tak úplne identické. Ak sa na tie motorky pozrieš trošku zbližšia, tak vidíš na prvý pohľad, že táto tu prvá motorka má na rozdiel od ostatných troch len 2 zvody. To znamená, že je to radový dvojvalec 650 Z650 RS. Ostali nám tu ďalšie 3 motorky, ktoré už sú všetky Z900 RS. Ale opäť je tu jedno kukučie vajco a to je konkrétne táto motorka, pretože táto je SE. Prečo SE? V krátkosti. Brembo brzdy, all-in podvozok. Obidve sú Z900 RS, nie sú to SE. 900. Toto je starší model, konkrétne 24, ale aj 25 je identická s týmto modelom viac než táto 26, pretože tu v tej 26, konkrétne Black Ball Edition, sa udialo niekoľko závažných zmien. Na úvod by sme si mohli povedať, čo majú tie motorky ale identické. Identické sú napríklad brzdy. 300 mm kotúče vpredu na obidvoch motorkách, 250 vzadu. Tak ako vpredu sú identické tlmiče, tak isto aj vzadu horizontálny plynový tlmič, kde sa dá nastavovať predpätie a odskok na obidvoch motorkách. 17-litrová nádrž, tak na 26, ako aj na predchádzajúcom modeli. A rovnako aj tá váha je skoro identická, keďže predošlý model mal váhu 215 kg a 26 má váhu 216, čiže kilo. Je tam rozdiel. Výška sedla je na obidvoch motorkách rovnaká, 835 mm. Rozdielov je niekoľko. Síce som spomínal, že obe motorky majú rovnaké brzdy, ale hlavný rozdiel je v tom, že kým predošlý model mal ABS a trakčnú, tak tento model 26 už má cornering ABS plus IMUI. Samozrejme, pribudol elektronický plyn, ako pri dnešných motorkách už je to zvykom, vďaka čomu táto motorka má už aj, presne tak, tempomat. A okrem takýchto technických feature elektroniky, čo sa týka týchto dvoch motoriek a zmien, sa zmenil trošku aj výkon. Kým predošlý model mal 82 kW, tak tento nový model má 85 kW. Celkovo ten motor je trošku inak ladený, má to iný kompresný pomer, a točí sa trošku viac ako ten predošlý. Kým pri tom predošlom maximálny výkon sa dosahoval pri 8500 otáčkach, tak pri tomto modeli je to 9300.